bude, ale my ho osude praje. Dobrý deň prajem, tak dneska sme strávili zaujímavý čas na račianskych hodoch. Hody sa spravidla spájajú s patrocíniom daného kostola. Tu v Rači je zasvetený kostol svätému Jakubovi a Filipovi. Je dobré, že Slováci sa snažia inšpirovať a že sa snažia chrániť hodnoty, na ktorých je postavená Európa, na ľudskej dôstojnosti, na spolupráci, na slobode a na kultúrnosti žitia. Volám sa Emil Mucha a kandidujem do Európskeho parlamentu za kresťansko-demokratické hnutie s číslom 11. A slovo dozdávam kolegovi našej dvojke, Vílovi Karasovi. Sme tu na hodoch a tu práve v Rači je cítiť, že máme hlboké korene, hlbokú históriu, máme svoju kultúru, máme svoju identitu, sme hrdí, svojbytný, svojprávny národ, ktorý je členom Európskej únie, sme na to hrdí a máme tam čo priniesť. Chceme byť členmi rovnoprávnymi, nepodradenými, nechceme, aby tu bol vzťah nadradenosti a podradenosti, chceme priniesť do Európy naše hodnoty, chceme sa zdieľať, vymieňať si tieto hodnoty, ale nechceme byť nikým a ničím riadení.